Je 24. marec, pripravené sú najnovšie správy. Dnes si pripomíname smutné výročie. Na dnešný deň pred 22 rokmi organizácia NATO bez súhlasu Rady bezpečnosti OSN zaútočila na vtedajšiu Juhosláviu. Prvé nálety začali práve 24. marca v roku 1999 o 19. hodine a 45. minúte. Mnohí si dnes v Srbsku tento deň pripomenuli položením vencov a kvetov na pomníky obetí a bolo tomu tak aj v Starej Pazove. Dušan Ivančevič, Zdenko Bzovský, Krsto Muminovič, Branimír Krňajič, Vladimír Kovač a Dragan Repia zo staropazovskej obce prišli o svoje životy, keď bránili vlasť pri vzdušných náletoch. Ich pamiatku si pri pomníku v centre Starej Pazove uctili minútou ticha viacerí prítomní, predstavitelia obce Stará Pazova, predstavitelia obecných odborov Subnoru zo Starej Pazovy a Starých Bánoviec a príslušníci vojska Srbska z 204. leteckej brigády v Batajnici. Bombardovanie trvalo 78 dní, zahynulo najmenej 2500 ľudí, medzi nimi 89 detí a zranených bolo vyše 12 000 ľudí. V značnej miere boli poškodené hospodárske objekty, školy, infraštruktúra, mediálne ustanovizne a pamätníky kultúry. Neexistuje takmer ani jedno miesto v Srbsku, ktoré počas 11 týždňov útokov aspoň niekoľkokrát nebolo terčom NATO síl. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 17 684 ľudí, z nich 5297 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledných 24 hodín bolo zaregistrovaných 62 novonakazených a momentálne je v našej obci 575 aktívnych pacientov. Na dnešnej schôdzi krízového štábu pre boj proti koronavírusu členovia posúdili terajšiu epidemickú situáciu v našej krajine a rozhodli, že k žiadnemu uvoľneniu aktuálnych opatrení nepríde. Taktiež bolo rozhodnuté, aby sa občanom Srbska, ktorí boli zaočkovaní vakcínami Sinopharm, Pfizer alebo Sputnik, ako aj občanom, ktorí prijali prvú dávku očkovacej látky AstraZeneca, umožnilo, aby bez negatívneho PCR testu respektíve izolácie vošli cez hranice do našej krajiny. Toto bude platiť aj pre cudzincov. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar vyhlásil, že nemocničné kapacity sú v Srbsku obsadené asi na 90%. Doložil, že v týchto dňoch sa do COVID-ambulancií hlásia celé rodiny, u ktorých sa potvrdzuje koronavírus. Prerušenie kontaktov a očkovanie sú jediným spôsobom, uzavrel Lončar. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici intenzívnou operatívnou prácou v rámci akcie Hnev objasnili prípad ťažkej krádeže, ktorá sa stala začiatkom januára tohto roka a chytili 29-ročného ES, o ktorom sa domnievajú, že sa dopustil tohto trestného činu. Podozrivý z jedného staveniska v Sriemskej Mitrovici ukradol stroj na spracovanie cementu, previezol ho svojim autom na územie Kosova a Metochie a predal ďalším doteraz neznámym osobám. Spôsobil tým škodu vo výške 4 milióny 800 tisíc dinárov. Bol zadržaný na 48 hodín a poputuje pred základný verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Príslušníci ministerstva vnútra opäť zo Sriemskej Mitrovice v rámci akcie Hnev chytili aj 28-ročného PS kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu neoprávnenej výroby, držania a predaja omamných látok. Polícia našla 32 vyhodených balíčkov, v ktorých bolo po 117 gramov amfetamínu a znaleckým posudkom bolo dokázané, že tieto veci patria podozrivému. Bol zadržaný na 48 hodín a poputuje pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. V tzv. Zavičajnom múzeu v Rume bola včera otvorená stála výstava, ktorá sa tematicky týka života a tradícií staropazovských Slovákov. Ide o projekt tohto múzea a turistického centra Stará Pazova, ktorý vznikol pri príležitosti oslávy 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. V múzeu je vystavených vyše 500 predmetov a zároveň tam včera bola otvorená aj výstava prác staropazovskej inzitnej maliarky Anny Očovajovej. Kreslím na tanierach, to som v 75 rokách počala, aj potom v 80 som kreslila. A potom som prestala, lebo som nemala viac času, mala som druhé záväzky. A potom som počala v 2016 som kreslila na plátne. A na plátne kreslím, na dreve biografii robím, na tanierach zase robím, na špere robím, vypilujem sa ako voľa, keď v škole. Keď som vypeľovala, potom si vypeľujem, čo chcem, potom ofarbím. Teraz robím najnovšie na styropore.
Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny poslednú marcovú akciu dobrovoľného darovania krvi zorganizujú v sobotu 27. marca v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Pozývajú sa všetci zdraví, dospelí občania, aby zareagovali na túto výzvu a prišli darovať krv. V revanš zápase polofinále play-offa Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska v Starej Pazove volejbalistky Zubu zvíťazili nad našimi hráčkami jednoty, a to výsledkom 3-1. Prebojovali sa tak do finále najelitnejšej volejbalovej súťaže. Prvý set vyhrali síce hráčky jednoty 25-14, ktoré začali zápas s veľkou nádejou, ale ďalej počas hry súperky preukázali viac šikovnosti a ostrejšiu hru, čo viedlo k ich víťazstvu. Vo finále si volejbalistky z UBU zahrajú proti tým hráčkam, ktoré zvíťazia v zápase medzi belehradskými partizánkami Soker a volejbalistkami Tentu z Obrenovca. Vo štvrtok slnečno, popoludní sa začnú hromadiť aj oblaky, ale bude sucho. Najvyššia denná teplota sa priblíži k 10 stupňom. Mierny vietor do obeda zafúka zo severozápadu a po obede zoslabne a zafúka zo severovýchodu. A ešte nahliadneme do vojvodinského kalendára. Dnes má meniny Gabriel, pri zajtrajšom dni je zmienka, zvesť narodenia Krista Pána. Na dnes je to od nás všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.